Pochválený buď Ježiš Kristus. Tak mám troška obavu, ale v tej predposlednej piesni bolo, že nemáme mať strach. Tak hovorím si, dobre, tak ten strach skúsim zahodiť. Veľmi sa teším, že prvá aj posledná pieseň mala to 3-krát svätý, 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 svätý. Pretože mala som takú túžbu, že poviem Palinovi alebo už nejakému šéfovi, že by som chcela zahrať pieseň Svätý, svätý, svätý. Ale to myslela som ten taký omšový vstup pred premenením, pretože mi to tak napadlo, keď som si chystala tieto slova, že o toto vlastne ide, aby sme oslavili Boha. Chváliť to je vlastne oslava Boha. A aj to, že som tu, je taká Božia milosť. Ďakujem za pozvanie. Aj taká zodpovednosť, že čo vlastne mám vybrať, pretože už mám dosť rokov a z toho môjho života je toho už tak hodne na nejaké prednášky alebo čo. Ja som sa aj napísala taký ťahák, ale asi ho ani nepoužijem. Ale začala by som tak, že raz ma pozvali na duchovnú obnovu do Žiliny. Taká kamarátka aj spolužiačka hovorí, že Aneška, prídi, vieš, máme duchovnú obnovu, volá, čo tým učiteľom povedz. Hovorím, ja? Učiteľom gymnázia, čo si? Hovorí, to je jedno, čo im povieš, ale aspoň sa stretneme. Tak hovorím si, aspoň sa stretneme, vidíme nejaké známe tváre. Keď sa tak pomyslím na Piešťany, tak ja tu som začínala svoj reholný život. Mala som po vysokej škole, bola tvrdá totalita a moji rodičia mi vybavili prácu v Piešťanoch. Ani som nesnívala, že budem sestrička ešte vtedy. A jedinou takou útechou, pretože som tu úplne nikoho nepoznala, bolo to, že počas núťackej brigády, ktorá bývala pred vysokou školou, som bola v Ostrove na brigáde a raz som sa zatúlala do Piešťan. Asi hodinu som hľadala kostol, kde môže byť v nedeľu omša. A keď som prišla do jedného kostola, to bol ten evanjelický, tak po takých 20 minútach si hovorím, to je nejaká čudná omša. A potom som našla kostol, ktorý je na dnešnom mieste jezuitov, ktorý bol Charita, poznáte to. A vtedy som tam videla prvýkrát sestričky a hovorím si, ja aspoň sa s nimi zoznámim. Tak to ma tak potešilo, keď som išla do Piešťan. No a tak tie prvé roky boli také roky hľadania v mojom živote. Asi by som dlho rozprávala, keby som nejak podrobne išla, ale chcem vám povedať to, že je veľmi krásne, keď človek skúsuje a poznáva v tých znameniach Božích, v tých maličkých veciach, ktoré sa doplňajú ako mozaika a zistí, že veď ja už viem, prečo som tu. Hej. A asi rok a pol to trvalo, kým som sa rozhodla ísť k sestrám. No, nebolo to ľahké hľadanie, ale bolo to krásne nájdenie a keď teraz tak uvedomím, jak mi bije srdce, tak aj vtedy mi tak bylo srdce, keď som hľadala a odvážila sa po takom ročnom boji povedať Bohu svoje áno. Vtedy mi kameň padol do srdca a odtedy sa začala taká nová etapa môjho života. Ešte stále tu mám trvalý pobyt. Takže Piešťany sú mi veľmi blízke. Učila som tu 7 rokov nedávno, teraz som 4. rok v Novom Meste. A chcem vám tak troška povedať, že Boh je úžasný, naozaj je 3-krát svätý. A to veľkonočné, tá radosť veľkonočného rána, tá je vždy vo mne, keď si spomeniem, aký je Boh veľký a ako nás úžasne vedie. Viete, ja učím 3 predmety, náboženstvo, slovenčinu a výtvarnu. Ono sa to tak krásne kombinuje. A včera, keď som bola na vigílii, bolo krásnych 5 čítaní od stvorenia sveta, od stvorenia človeka na Boží obraz. Tie dejiny, ako Abraham obetoval Izáka, ktorý sa čudoval, že nemajú baránka.
Ako Mojžiš vyviedol ľudí z Egypta, ako im kázal, aby si natreli veraje tou krvou baránka. V Novom Meste máme na oltári sochy, viete? Ja si to ako vytvarnička vždy tak všímam a hovorím si, keby som bola kňaz, ja by som vždy ukázala, pozrite sa na tú sochu. Pozrite sa na tú sochu. A hovorím si, dole máme Abraháma s Izákom. Hovorím, druhé čítanie včera. Stvorenie sveta to tam nie je, ale potom nad ním máme svätého Jozefa s Ježiškom, svätého Zachariáša s Jánom. Ono sa to všetko takto prelína, tak som to sledovala. A keďže som pri tom prvom čítaní momentálne, tak keď učím výtvarnú, tak deťom rozdám výkresy a mne tak vždy napadá, že keď to zvláštne, majú čisté výkresy. Nič tam ešte nie je. To je ako pred stvorením, hej? A prejde jedna školská hodina a výkresy sú plné. Hovorím, deti, pozrite sa, ako tvorí Boh. Ako tvorí všetko nové. Ako v každom z vás, tak originálne tvorí to svoje. A je to krásne, lebo každý to inak urobí, tú tému inak pochopí, inak to vyjadrí. A Pán Boh takto chce, aby sme, každý z nás sa vyjadrovali tak po svojom. Pán Boh je veľmi, veľmi dobrý a viete, ja tiež zase ako vytvarníčka hovorím, že keď človek robí mozaiku, s deťmi, tuto vidím, bývalých žiakov, sme robívali na pôst takú aktivitu, že sme lepili roztrihaný výkres. Ako malé pucliky, hej, 500 sme mali, tuším. A ešte to vôbec nebolo vidieť, čo to bude. A na konci to bol sprievod, myslím, Ježiš išiel. A krížová cesta to bola, hej. A až na konci to človek uvidí, že ako to všetko so všetkým súvisí. Tak aj v mojom živote som videla, že veľa vecí je tak doplnených. Všetko to harmonizuje, čo Boh chytí do rúk. A keď si tak spomínam, že ako to bolo v tých mojich začiatkoch vôbec viery, tak vidím starú mamu moju. Zomrela už, mala 95,5 roka. A keď som ju videla, ako sa modlí a ako veľmi túži sa modliť a mala 10 detí, viete, nemala veľa času, nemala ani veľa zdravia. Chodievala do kostolika, viem, že aspoň na sväté príjmanie. A už sa ponáhľala o tej paličke. Tak som od nej tak získavala prvé také info o Bohu. A mi tak prezradila, že mala veľmi rada v živote Žalm 42. Viete, aký to je? Ako jeleň dýchti po vodách z prameňa, tak moja duša, Bože, túži za tebou. Tento žalm, hoci som mu ešte vtedy nerozumela, tak som začala mať rada len preto, že ho mala rada stará mama. A stále viac som ho chápala. Moja stará mama žila naozaj z viery, z Božej prozreteľnosti, ako to ona nazývala. A raz mi povedala, že ešte som po starom, ja som Alžbeta. Hovorí, Betuška, o teba sa nebojím. Ja, že prečo, stará mama? Že vieš, ty máš Ducha Svätého. Ja som na ňu vytreštila oči, že áno. A to ako, čo to znamená? Vieš, Duch Svätý, to je veľká vec v živote. Ja som vtedy, to som mala 6, 7, 8, hovorím si, to musí byť perfektný ten Duch Svätý, ale zase som tomu ešte nerozumela. Až postupne, keď mi Boh vkladal do srdca duchovné veci a duchovné túžby, tak som aj ja začala túžiť. Ako je len dýchti po vode, tak aj ja túžim za tebou. Viete, kto má túžby, tak Pán Boh mu ich splní. Kto nemá, tak mu nemôže splniť, lebo ich nemá. A takto Duch Svätý prichádzal do môjho života, naučil ma takej vnútornej modlitbe a dáva mi radosť v každej situácii. Viete, on je naozaj utešiteľ a on je náš vodca. Keď som mala v živote také smutné chvíle, tak mi vždy niečo také priniesol. Pamätám si, dievčatá vedia, ako rada hľadám čo? Štvorlistky. Nechcem tu o poverách hovoriť, ale
ja keď nájdem štvorlistok, mám veľkú radosť a vždy si pomyslím, že to je Božia trojica a to som ja v Božej trojici. Nie? To štvorlistok, to som ja v Božej trojici. Raz, keď som tak hľadala štvorlistky u mami doma v záhrade, tak hovorím si, toto taký určite bude. A vždy, teraz som už strašne dávno nenašla. Ale Pán Boh mi to dá, keď niekomu chcem urobiť radosť. A to sa stalo naozaj viackrát, aj tu som to zažila, že nič a zrazu 100 naraz. Turice 2008. Ja mám taký papierik, ja vám ho ukážem. Autentický. Je tam asi 100, viacej bodíkov, kde si píšem veľké zázraky, dávam to do úvodzoviek, tie zázraky, ako Pán Boh naozaj koná veľké veci. A keď som tak raz hľadala tie štvorlistky, chcela som odfotiť, že ja nájdem a odfotím ho, ten štvorlistok. A keďže som momentálne nevidela žiaden, hovorím si, ani slnko nesvieti a fotka bez slnka nie je dobrá, tak som sa pozerala, kedy vyjde slniečko. A vtedy ma napadol jeden citát, že nehľadajte, čo je dolu na zemi, a čo je hore na nebi. Tak som sa pozerala, nádhera, oblak, slnko a tie lúče vychádzali na celú zem. Hovorím si, ja blázon, čo ja čumím do tej zeme, keď je tam Pán Boh nad nami. Takže to sú také moje štvorliskové zážitky. A tie Turice 2008, pamätám si, že mala som vyklbenú ruku nedávno predtým, zase nejaké nemocnicu, bola som taká vyšťavená, ináč mám akože 21. rok cukrovku, takže mám sladký život, borím sa s tým. Hovorím si, Pani Ježišu, sú Turice. A to takéto Turice, nič. Keby aspoň jeden štvorlistok som našla. Tak som išla do parku tuto, Piešťanského a hovorím, Pane, a tak aspoň jeden. A zrazu pozriem, jeden. Keď jeden, to je jak dubáky. Tam sú aj dva. Dva. Hovorím si, to už niekomu môžem aj dať. A že by tu boli aj 3. A viete, koľko ich tam bolo? 46. Na takomto mieste. Hovorím si, to už sú Turice. Tuto sa Tomáško modlil, že aby naša radosť bola úplná. Ježiš nás nechce len tak troška, troška len tak z diaľky. On nás chce naplniť úplne v plnosti. A takto Pán Boh nám dáva nám všetko. Pár takých vecí a zážitkov, ktoré som tuto napísala na ten môj zoznam. To bolo napríklad, pamätáte si, kaplanková cola tu bol. A asi pred 2-3 rokmi som išla zo stanice, mala som ísť v zúbarke, ešte s jedným chlapcom, neviem, či to náhodou nie. A meškal nám rýchlik, teda nešla nám mestská doprava, viete, aké je to tu v Piešťanoch bez bicykla a bez dopravy. A hovorím, Pane Bože, no nič, ideme pešo. Tak sme vyrazili, to je ďalších 40 minút ešte na polikliniku, hej. A len tak som si vzdychla na stanici, keby išiel okolo niekto na aute, nejaký kaplanko. A zrazu zastavilo auto a pán kaplan, sestrička, nechcete odviesť? A ten chlapec, čo bol som, hovorí, sestrička, to je zázrak. Hovorí, to je bežná vec v našom živote. Takže Pán Boh takto koná. Sú to také milé veci a milé pozornosti toho, ktorý naozaj je živý a vstal z mŕtvych. Ďalší taký malý zážitok, alebo veľký, keď Lukáško robil ten plagát, ktorý vidíte, tak keď som sa pozerala na to plátno, tak mi napadlo, že vám poviem, ako som bola pri turínskom plátne. Bolo to v roku 2001, keď bolo verejne vystavené v jubilejnom roku 2000/2001 a po 1,5 hodiny dlhom rade sme sa dostali rovno pred to plátno. Ja tu mám aj obrázok, ako katechetka. Toto je to plátno, viete, že jedna polovička, lebo Pán Ježiš je tam ako celý od zádu aj odpredu. A
mali sme asi len tak 20 sekúnd byť pred tým plátnom a hovorím si, to je paráda. Fotiť sa tam nemohlo. Hovorím si, tak ešte si to musím obzrieť z diaľky. Tak sme sa potom vrátili do tej katedrály alebo kostola. Hovorím si, Pani Ježišu, mám veľký zážitok, ale vieš, ja by som chcela niečo z Božieho slova. Čo by sa také hodilo k tomu plátnu? A tak ja sa vždy tak pomodlím a otvorím si písmo. A otvoril sa mi list Hebrejom. A hovorím si, no fakt neviem, lebo chcela som niečo také, že nie takto, že otvorím. Hovorím si, niečo také, čo by sa naozaj, čo by som si tak odniesla do života. A predstavte si, že mi padli oči na to, čo sa číta na Veľký piatok. V breviári to máme. A ja som o tom ani vôbec nevedela, že to tam máme. Svätý, teda autor listu Židom alebo Hebrejom píše. Ale keď prišiel Kristus, veľkňaz budúcich darov, cez väčší a dokonalejší stánok, neurobený rukou. To jest nie z tohto od stvoreného sveta. Raz navždy vošiel do svätyne, a to nie s krvou capov a teliat, ale so svojou vlastnou krvou. A tak získal večné vykúpenie. Lebo ak už krv capov a bykov a popol z jalovice pokropením poškvrnených posvecuje, aby boli telesne čistí, o čo viac krv Krista, ktorý skrze večného ducha sám seba priniesol Bohu na obetu bez poškvrny. A ďalej píše, lebo kde je závet, musí sa dokázať smrť závetcu. Veď závet nadobúda účinnosť smrťou. Neplatí, kým žije ten, kto závet urobil. Preto ani prvá zmluva nebola uzavretá bez krvi. A tak ďalej. Takže ja som tedy žasla, že presne vidím tú krv, ktorá nie je krv teliat a bíkov, ale krv naozaj nepoškvrneného beránka. A tak som si vtedy povedala, Pani, že ty máš na všetko to slovo, plne na všetko. Ešte jeden taký malý zážitok. Toto maličké písmo, také dovačku, veľmi rada nosím. A tiež raz som mala aj zlý cukor, aj som sa zle cítila. Bola som vtedy Beckové. 1 rok som bola ako Beckové. Hovorím si, no nič, idem troška do prírody. Bol február, dážď so snehom, zima, fúkalo, hovorím, psa nehodno vyhnať. Ale tak idem ten cukor zrážať, idem, akú prechádzku si robím na hrad. A keď som vyšla na hrad a ešte ďalej za hrad, tak tam sú už také polia. A hovorím si, Pane Ježišu, aby som sa modlila a chválila, ale ja nemám za čo. Je mi na nič. Ja neviem naozaj, Pane Bože, volá, čo so mnou urob. Viete, je to také normálne, že príde aj taká kríza viery, že človek vie, že by mal byť šťastný alebo čo, ale tak nie sme takí ako za socializmu, že optimisti stále. A tak som sa modlila s takou túžbou, že Pane Bože, volá čo, neviem. A keď som ešte ďalej išla, tak mi tak napadla taká myšlienka, možno je to úplná blbosť, ale hovorím si, Pane Ježišu, keby som teraz tu videla jednu srnku, tak by som sa potešila a mala by som ťa za čo chváliť. Ale nič nevidím, ale možno, že tá srnka by aj prišla. Išla som asi ďalej 10 ďalších metrov a hovorím si, alebo vieš čo, Bože, keby tak boli 2. To by bolo super. A ja verím, že tie srnky prídu. A keď som išla ešte ďalej, to bolo mraz, tam teda dážď so snehom padal, bol sneh troška, tak som prešla cez už rozorané pole do takého slivkového sádu, taká alej, taká cestička. A hovorím si, no počkaj, veď keď ty chceš vidieť srnky, tak ich musíš počkať. Veď sa ťa zlaknú. Tak som išla, hovorím si, keby ma niekto videl, tak si pomyslí, tejto asi. A keď som teda na toto prišla, že by som ich mala počkať, tak som sa posadila na taký konár rozpílený z jednej tej slivky a hovorím si, a ja ich počkám.
medzi tým mi napadlo, že vlastne čo budem len tak na sucho čakať, že mám Bibliu vo vrecku, takže si otvorím a budem si čítať pri tom čakaní. Ale medzi tým som sa pozerala na hodinky a hovorím, fúha, veď my sa za chvíľku v kláštore modlíme. No, Pane Bože, nemáš veľa času na tie srnky. A keď som teda otvorila, bol to prvý list Rímanom, tak hovorím si, presne moje ranné rozjímanie. Čo mi tým chceš povedať? A tak som to začala čítať až po toto miesto. Predovšetkým vzdávam vďaky svojmu Bohu skrze Ježiša Krista za vás všetkých, pretože sa vaša viera zvestuje po celom svete. Ja sa verím, že tie srnky prídu. To je v tom liste Rímanom asi 8. verš. Takže od 1 po 8 som prečítala. Ja som dvihla oči, že či už idú tie srnky. A oproti mne idú 2 srnky. Nie 1, ale 2. Ja hovorím, vidím dobre. Nemala som fotoaparát, takže a hovorím si 2. Páne Bože, Ty si dobrý. Nie 1, ale 2. Keď som sa postavila, no to ste ma mali vidieť, ešte, že tam nikto nebol, som vyskakovala od radosti, hovorím, Pane Bože, veď Ty vieš o všetkom, Ty vieš, ako sa ja cítim. A keď si mi dal takú vec, takú sprostosť, ako srnky, nie som nejaký milovník srniek, ale dal mi ten nápad a keď si mi dal, že ja som videla tie srnky, Ty mi dáš aj oveľa väčšie veci. Lebo Ty si tu, Ty si naozaj živý. A doma som si prečítala ten list Rímanom, a asi 10. verš, tam je napísané, že lebo túžim vidieť vás a dať vám nejaký duchovný dar na vašu posilu. To jest, aby sme sa navzájom potešili spoločnou vierou vašou i mojou. Takže tá spoločná viera, tá nás aj sem priviedla a naozaj je to taký krásny deň, že dnes je naplnená tá kerygma, ten výkrik radosnej zvesti, že Ježiš žije. Ježiš nás pozýva, aby sme to utekali povedať všetkým. Nie len tak, že budeme im dávať štvorlistky. Raz, keď som tu cez duchovnú obnovu bola, hovorím, decka, toto volade bude nejaký, jeden tam bol, to som mala vykúkaný, jeden štvorlistok. A sme začali zbierať a bolo ich tam 100. Na 1 metri. A tie decka, že sestrička, to čo hovorím? Normálka. A teraz sme išli tuto na Kúpeľný ostrov a bol práve ten deň remesiel a sme ponúkali tie štvorlistky a každú sme povedali, že to je Boh a ja v jeho trojici. Ďakujem. Takže Pán Boh je naozaj živý a dlho by som vám o ňom mohla rozprávať a myslím si, že všetko má svoj čas. Tak ďakujem, že tu takéto krásne chvály vznikli a že naozaj Pán Boh toto udržiava. Ja na vás myslím aj diaľkovo na Piešťan, ešte tu mám trvalý pobyt. Uvidíme, ako to Pán Boh zatočí do budúcna. A chcem vám všetkým vyprosovať takú pevnú vieru, aby ste nielenže videli srnky, keď zatúžite, ale aby ste vnímali, že všetky tie veci so sebou súvisia, že to tá nádherná mozaika na tom bielom papieri nášho života vidíme zrazu tie veľké Božie zázraky, ktoré koná. Pán Boh zapáť za pozornosť.